Juj, zavrieme maminu huláka, jak telefonuje. No postav sa. No postav sa. No postav sa. No postav sa. Daj mi toto. Daj. Tak. No, pozri, tu je to. Tu je to. No. Tak, bližšie nožičky daj. Tak si preložil do rúčky, do druhej. Šikovný chlapček. Davidko, hopa. Spadlo. Tu máš ďalšie. Jej. Davidko. David. To je už na teba hodil tie krky? Nie. Hopa, jak sme si pekne sadli. Tak to má byť. A teraz sa postavíme. Hop. A ustojíme. Ani na kolana nešiel rovno. Šiku. Davidko, káže, pozor. A už sa aj preručkovávam po poštielke. Daj mne fotiaľ, keď na mňa pomerete. Teraz bude na teba. Po. Daddy cookie. A kde si ty, David? Laptička. A zase hore. A hore a dole. Hopi. No, áno. Pozor na hlavičku. Škrap. Bude. No. Davidko. Koko. Dobre, tak čudaj. Nachytil? Ale to je veľká. Do dvoch, nech sa posadí. Áno, pustí sa teraz. No už to vypínam. Dobre.